Ahojky, dneska vám ukážem, ako bude vyzerať moja večerná rutina a bude mi tuto pomáhať Eva. Zrejme tá staršia. Ahoj Evi. Ahojte. No a teda mi bude pomáhať. Tak môžeme ísť rovno na to. Poprvé prídem za Safírom a pekne ho pozdravím. Ahoj Safír. No tak, nechaj tú kameru, pardon. A teda pokiaľ je stajní, tak skontrolujem, či má dostatok jedla, alebo ho prevediem vlastne do stajne, ale teraz tu možnosti nie, takže zostáva vonku a skontrolujem, či má seno a prípadne mu donesem ešte túto do kýbla vodu. Ozývam sa v dobe, keď som teraz v ohrade a vlastne tuto vidím, že má seno, takže mu donesiem ešte nejaký kýbel vody. Nech sa napije a potom ideme ďalej. Takže ideme naplniť kýbel. Vlastne som si šla vybrať kýbel a ideme ho naplniť do sprcháča. Vlastne kýbel máme a ideme si ho naplniť do sprcháča. Tak, dobre, kýbel sa mi tuto plní a idem ho tam zaniesť. Kýbel a ideme zaniesť pekne vodičku. Tak, kýbel som už položila a zavoláme si Safíra. Safír, poď sem. Tak, je šikovný chlapec. Tak. Už dopil vodu, tak idem zaniesť kýblik. A teraz posledné zábery. Nedržím kameru. Tak jak som na začiatku vravela, pomáha mi Eva. Takže tá ma tu teraz kameruje. Ozviem sa vám, keď sa vrátim bez kýblika. A ešte Eva tu zavrela radu, tak potom sa ozvem. Tak ahojte. Dobre, tak keď máme hotového Kejnyho, tak pôjdem omrknúť ostatné kone do stajní. Teraz som pri stajniach a idem tuto pozdraviť pána Bennyho. Benny. No tak si choď. No dobré, odbehli sme od tématu. Idem skontrolovať to, jak sa volala? Karny? Áno, Karny. Dobre. Idem ju tu skontrolovať, či tu má jedlo a vodu. Vlastne, idem sa pozrieť. Takže má tu šaláda a vodu, takže v pohode. Môžem zavrieť túto stajňu. Tak, no, dobre. A idem kúknúť Elu. Mrknem sa tu na Elu. A tá vyzerá, že to tu má. Má tu reďkovky a vodu. Môžem zavrieť. A ideme ďalej. Máme skontrolované kone, tak sa idem pozrieť na psov. A keď tu nič nemajú, tak im donesem vždycky nejaké zbytky. Ale dneska toho už mali dosť, takže už asi ničím nebudem dávať. A vodu tam už majú. A večernú rutinu už máme za sebou a vždycky ju zakončujem s tým, že skrátka ahoj, pokecám s bebami, zajdem do kaviarne, keď tak sa najem, alebo proste pokecáme, keď tak pomôžem niekomu s niečím a to je už také, toto sa deje asi tak každý deň, hej, tak sa majte dobre, užívajte si deň, týždeň a konec sú najlepšie, tak ahoj. To je aspoň tak pre mňa. A jak sa chcete stať youtuberom, mne do toho a načítačte vlogy a teraz sa s vami naozaj už lúčim, ahoj.